Dobré ránko, no výborne. Dobré ránko, prajeme so Zuzkou, čaute. Dobré ránko. Ako ste sa vyspali, čet? Lebo za chvíľku vám porozprávam, ako sme sa my vyspali. Práve sa nachádzame v Chorvátsku. Pravda je taká, že sme tu strávili 2 dni, lebo tu bolo krásne. Kto videl na mojich príbehoch, tak tlmič na Activa Auto Kajovom Mercedese sa rozhodol, že sa kúkne do kufra. Takže to Števko celé pozváral a našťastie fungujeme, ideme ďalej, ale teda dali sme si jeden deň pauzu, takže tým, že sme nejazdili, tak sme ani nepúšťali streamec, aj keď sme ešte boli v Chorvátsku a sú tu ešte internety. Ako sa máte, babi Zuzi, povedz, ako sa máš? Ja sa mám výborne som sa vyspala, pršalo nám, všetko nám zmočilo, tak. Ale mali sme k dispozícii práčku. No a všetky by ste chceli vedieť, aká ja som pohodlná, tak ja som spala na izbe. Ja som mala ubytko a ostatní, teda ja a kameramani, lebo jeden kameraman bol chorý, tak sa mu zobrala izba, tak som to zneužila, že tam je posteľ, tak som to spala tiež. A všetci ostatní spali v stane a v noci bola, že šialená búrka, ono tak, akože také blesky, a tak by ste to museli počuť, keď ste boli v stane. Ja som počula iba, že prší. Áno, počúvaj, také blesky. Strašné blesky, fakt, že akože ja som normálne až ma otriaslo tý kokos, keď som počula prvý. Hovorím si, že tak to musí byť zážitok byť teraz v tom stane. Moja druhá myšlienka bola, že dúfam, že vás napadlo dať dovnútra JBL-ko. Bez JBL-ka by to bolo akože taký výlet, že super, ale tá hudba spraví veľa. Takže ráno to bolo fakt super, úplne mokré stany, mokré trička. Dobre ránko, videl som, že ste si pekne poradili s tlmičom. Jak nič. Akože fakt bol výborný nápad zobrať zváračku, lebo zatiaľ používame iba zváračku. Zavárali sme aj ten výfuk, aj sme teraz zavárali ten tlmič. Áno, ste ako to celé poriešil. Už sa s ním vôbec nebojím, viem, že všetko opraví. Tak. Teda dúfam. No a vy si to nezakrytla. Myslím si, že druhá polovica bude horšia. Áno. Teraz nás čakajú také krajiny, také, no viete, Bosňače. Takže Pipka z Bratislavy na izbe, aha. Áno, presne tak, čo ja som bola na izbe. Ale spala som jednu noc v stane. A čiže išla som sa v noci vycíkať. To bolo najhoršie možné rozhodnutie, lebo za prvé som nemala potom zaspať, lebo tam bolo asi 20 stanov okolo nás. A všetci a 20 chrápali. Áno. A všetci tak chrápali, čet, akože to bolo strašné. Ja som tak strašne nepripravená na to, čo nás čaká, tým, že ja som nikdy nebola stanovať, ani som nikdy takéto nič nezažila. Ja som si ani len hotovosť nezobrala proste. Včera sme išli takými krásnymi miestami, ale nebol tam signál, takže nedalo sa to ani streamovať. Ale normálne koníky nám chodili po ceste, ovečky, no. 1 hour later. Čet, bohužiaľ, internety sú aké sú. A ja som bola klasicky lenivá zapnúť Bella Box. No nádhera, veru. A ideme smer Bosnia a Hercegovina. Ešte predsa im Plitvické jazera. Áno. Predtým ideme na Plitvické. Áno, tie jazera. Ja som tam nikdy nebola, ani som o nich nikdy nepočula, čo ale evidentne sa tam točil Vinetu. Ja tu tlačím takéto jahodové. My sme išli popri mori, na jeden deň sme sa dokonca aj zastavili pri mora. A vyberáš si vlastne, ktorý checkpoint chceš alebo nechceš. A my sme zvolili takú taktiku, že sme dajme tomu, že pol dňa pozadu za všetkými. My ešte len asi budeme. Čiže ako teraz, doteraz sme mali, že... Luxus! Áno, doteraz sme mali spršky, vecka. A keď sme niekedy spali v stanoch, tak to jednoducho bolo také luxusné, ale od teraz nás čaká správa Sparta, čiže... Na niektorých miestach možno ani vecka nebudú. Výlet je 100% niče, takže... A usporiadatelia si dali naozaj záležať. Hej, na výbere ciest, na výbere tých checkpointov, fakt mega. Ďakujeme za kultúrne okienko. Rozhodli sme sa, že nepôjdeme dovnútra, že pôjdeme len na výhľad sa pozrieť. No a my sme kúsok od Bosne, čiže tak aspoň som rada, že takto na chvíľku sme tu zapli, ale čo my sme išli cez také miesta, cez vodu, cez blato, cez kamene. Stromy popadané. Stromy boli popadané, to tam museli pred nami vykácať, akože mega cesta, len teda nebol tam signál. Že vôbec. Hej, ale snažila som sa nejako dať dokopy ten Bella Box, ale čet, ja som si skoro istá, že už všetko mám správne. A aj tak proste niečo robím zle, evidentne. No ideme sa otočiť
a ideme si pozrieť nejaké pekné výhľady. Tak ten výhľad asi nebude veľmi zaujímavý, keď je hmla. Keď je hmla, no takáto extrémna. Potom už to bude mimo Európskej únie, čiže takže nielen sme dostreamovali, ale dointernetovali sme. Možno keď nájdeme nejakú e-simku, tak by som to teoreticky zapla aj z Bosne. Oni sa inak gumbalkanisti sa v tej skupine, lebo máme takú tajnú telegramovú skupinu, kde sú všetci gumbalkanisti. Oni sa volajú, že gumkáči. Hej, gumkáči. A keď vieš, že do tohto kempu gumbkáčov nepúšťajú a takéto, akože tak som tak pochopila. No. A pozrite, tu je celá za šóra gumbalkanistov, tak k ním by sme sa mohli pridať. Tancovať, aby ťa všetci videli, aký si fešák. Včera, ale keby ste ich včera videli. Mali borat plavky, čet. A ostatné si viete domysleť. A sme len plávali v mori a unavovali sa spoločensky, takže akože hotoví sme všetci, ale hovorím, začali sme sa unavovať o 10. ráno, čet, a skončili sme o 7. večer, takže viete si to predstaviť. Vysušené na vzduchu, len tak poumývané hociak. Pery sa mi už relatívne hoja. Plávem vo vode, tak sa mi to stále rozhodí. Takto som namalovaná a také mám kruhy pod očami, čet. Ale som tu vynikajúco. Čaude! No, pozerajte. Interiérik, hej. Toto trošku akože načaté. Také máme kľúčky. Tuto máme veci. Tuto mám nabíjačku, čet, aha. Vestové powerbanky používam vždy, keď mi není v aute. Tuto mám Belabox, čo som sa snažila nejakým spôsobom spojazniť. No a tu sú veci. Tu je kolesa, sú tu máme nejaké papu, stany, JBL-ko, ktoré dneska prežilo na vode, lebo nám tak zalialo všetko. Áno, takto vyzerám, čo bez ničoho. Takto vyzerám, že najnaturálnejšie vychádzam. Není vidno kruhy, no počkej, ja sa pozriem obraze. Spálenú mám hlavu, čet. Spálený mám totálne ksicht, tuto takto. Aha, zakrývam mikrofón, tak inak vás chytím. Ale viete, čet, my sme doteraz boli, že tak, že relatívne OK, tak, že sme v pohode. My sme doteraz boli, že na ubytku 2 dní, 1 deň v stane, lenže teraz začína tá divočina, lebo doteraz sme boli v kempoch. Takže sme mali toalety, mali sme, keď sme potrebovali, sme vedeli niečo dobiť, sme sa napojili na elektriku. Ale teraz začína ten pravý gumbalkan, lebo ideme do Bosne a tam už nebude také, že ísť cíkať na vecko. A my budeme rôznymi hardkorovými spôsobami prežívať, chápete? A čo, ja neviem, či my už neprichádzame do Bosne, lebo všetci vyťahujú telefóny a sťahujú sa e-simky. Takže čo skoro asi bude finish streamovania. A tak budem streamovať, kým to pôjde, že jo? Ja spím so Zuzkou v stane, čet. Ja som prvýkrát v živote spala v stane. A teraz išla som prvá spať. O tretej asi som sa zobudila, že ja sa doštím, ale hovorím, mi von zo stanu, lebo to som nechcela. No ale nevydržala som, tak som sa prevliekla von z toho stanu. A to je taký nízky stan, že tam sa nedá postaviť. Som sa prevliekla von z toho stanu a všade mokro, úplne ticho. A akurát bolo okolo nás asi 20 ďalších stanov, všetko gumbalkanisti. Ja som tak, jak som tak prechádzala, tak len z každého chrápot, sem tam nejaký prd, alebo niečo, čo je úplne zjedné, to čo je. A som išla na to vecko, vycikala som sa, vraciam sa, čet, a tam bol taký briežok, že po ňom musíš ísť, aby sa dostal k tomu stanu. Tak mne vyhodilo obidve nohy dopredu, vydrbala som sa na chrbát, čet, ponorila som si telefón do bažiny, no proste úplne, že zle, aká som bola, že ne, tak som vliezla do toho stanu, celá mokrá, proste. Ráno som sa zobudila, pozerám na telefón a celý od hliny, ale že celý, čet. Najhoršie je, že ja som potom vlastne si lahla a už som počula ten chrapot z každej strany a ja som nevedela spať a týpek, my sme mali stany vedľa seba a chalanisko vedľa mňa chrápal. Normálne, že keby mi do ucha chrápal, prisahám Bohu, že v nejakom momente sme sa minimálne rukami dotkli stan o stan, lebo proste tak na sebe boli tie stany. No, ja nejdem. Ja už nejdem stanovať, keď nemusím. A keby som akože išla gumbalkan po svojom, tak ja asi chodím, že po hoteloch vyslovene, lebo neni som ja na takéto, čiže proste viete čo, išli sme kokos.
keď niekedy pojete kempovať, o 6 ráno do sprchy, alebo proste niekedy, keď tam ešte predtým nikto nebol, keď tie sprchy budú umité. Lebo čet, ja som toto vôbec nevedela. Ja som sa posledná išla sprchovať, čet. Smrad taký, že keby tam šťali srali po zemi, tý kokos. Voda studená. A proste, že úplne zle. Viete, čo som urobila? Tvarila som sa, že som sa bola osprchovať, ale v skutočnosti som si len tak pod pazuškami trošku akože ovlažila. Utekala som odtiaľ, lebo ja odmietam dýchať niekoho iného vykali. Akože katastrofa. Takže prvý deň som sa neosprchovala a nikomu tu nehovorte, lebo nikto to tu nevie v okolí. Všetci, že jaká bola sprcha, a pohodne, pohodne. Ale čo, tam sa nedalo existovať, proste ja som fajnová panička, som proste nie. V lese sa série najlepšie, čo nežme majte. Dám vám vedieť potom. Rýchlo na YouTube a pozrieť kurz prežitia, inak budeš mŕtva. Čo je jedno. Ja tu budem bojovať so všetkými o jedlo. A toto je akože ďalšia vec, že akože s hladom, ako to bude, keď nám dojdu zásoby, čo budeme musieť asi do lesa si niečo uvariť, lebo ja si myslím, že Zuzka neodhadla, jak ja veľa zjem. No. Neboj nič, dnes ti tak navarím. Aj, ale každý deň nám Zuzka veľmi dobre varí. To ja neľúbim inak. Výfonky. Policajti miestni, tvárme sa, že není sme tu na štyroch autách, ktoré by v živote neprešli STK-čkou. Ale ja sa mám super, čo to sú také zážitky. No, kedy inokedy môžete piť od 10 rána? Od 9 ráno sme tak popíjali a četo, ja som pila asi štvrťku toho, čo všetci ostatní. A hotová som bola už večer. Som ja vypila každý jeden, čo mi naliali, tak ja som mŕtva. Akože reálne. A tu všetci stoja. A to neviem hovoriť, že jak sa tu mixujú rôzne veci, že to nie je, že jeden alkohol, ale to sú rôzne alkohole. A to čet, ja som tu mala, ja budem mať teraz spoluprácu s alkoholom, hej, to je, že Borec sa volá, Borovička Borec. A ono, celá tá kampaň je o tom, že nemáš piť za volantom, že jednoducho, ako keby, keď si kúpiš fľašu Borca, alebo 3 drinky Borca v hociakej reštike, alebo bare, alebo proste kdekoľvek, tak dostaneš 5 eur zľavu na taxík, na hopin. Takže ja idem robiť takú reklamu, či ona akože pointa je, že o nealkoholizme. Ale ja som si musela so sebou zobrať borovičku, lebo budem robiť akože takú story o tom, lebo budem tá kampaň sa spustí tento piatok. A ja som si zobrala tú borovičku ako reklamný predmet na to, aby som jednoducho natočila s ňou niečo a tá borovička proste zmizla. Ona je vypíta, že, takže ja tam budem musieť naliať nejakú vodu a budem sa tváriť s vodou, že proste, že to je borovička, lebo oni proste ju vychlontali. Takže asi toľko, no. Či by si mne porozprával nejaký vtip? Som im včera rozprávala to s tými dvoma medveďmi, ale v mojom podaní to není také vtipné. Jasné. Počkaj. Ľadový medveď, ľadová medvedica a malé ľadové medvedia. Idú si takto. Potom ľadovci kračajú. A malý ľadový medvedík sa pýta, tá, oco, som ja isté ľadový medveď? Tá, mama je ľadová medvedica, ja som ľadový medveď, ty si ľadový medvedík. Cúdurici. O 5 minút zase. Oco, tá isté som ja ľadový medvedík. Tak, ja som ľadový medveď, mama je ľadová medvedica a ty si ľadový medvedík. Čo sa furt to pýtaš dookola? Tá bolo je zima, Doriti. Zlaté. Ne, on nemal vypité, no. A kde si dneska spal? Akým spôsobom? A čo sa stalo s tvojim stanom? Zobrali mi spacák. Tak som kto ti zobral spacák? Ja som zobral spacák. Nie, ty si mu zobral spacák. Lebo on spal na mojom. Zobudil som sa na kvapkanie, že mi kvapka cesta na čo? Som spal cesta, voda ti kvapka. Cesta je pod nohami. Už sa nečudujem, že pochytila východňarský prízvuk. Ja som východňar. Ja slovenský ešte nemôžem byť. Mňa keď oco robil, na Kráľovú holiu pozeral. Zdravý stred. Pravda, pravda, no. Prečo v lese stojíme? Lebo chalani stahujú esimky, aby sme v Bosne mali internetku. Ja aj tak. No, čet. Tak, no. Hej, čakám. Že ja by som tiež išla najradšej cíkať. Myslím, že ti môžem nehať čet s tebou na chvíľku? A ja neviem, akože to odpovedám na to, čo tam píše, hej? Áno. Čet, budete zlatý, milý, poslušný. Ivo, ideme streamovať. Hej, počkaj. Teda ja idem, ty si naviac. Ty sa obcháš jak žiť do neba. Počúvate, viete, aké to je vyhrať auto aj so šoférom? Takto. Ja som vyhral auto, on mal byť šofér. Ja trpím. Včera nás pieklo, vyzerám ja italianská.
Vlastne všetkých nás pieklo. Nina má výhodu bohovu, že jej to ide do hneda. Ste už minuli na tripe kilometrov, či love, ani nie, akože nás pozvali títo super ľudia z Active Auto. Karola Zuzka, fakt sú už, tak sme skvelá partia. 25 ročný krasavec, starší ešte ako ja. Stierače nie sú úplne, dobre. A čo tu máme? Máme tu super klaxon, ktorý ide tak, že... Ja to trubím. Á, dobre. Šarmantná asistentka ukáže, ako ide truba. Výborne. Dobre, a ideme dnuka, hej. No, jelikoď ste si všimli, že som väčší, tak ja sa tu nakladám obúvakom. No. Tak. Takto to tu vyzerá. 477 tisíc nalietané. Doslova nalietané, lebo toto je loď, lietadlo, všetko. Tu máme bordel, samozrejme. Čuduj sa svet, že tam máme o pol 12 dve prázdne piva. Tu máme vysielačky, ktorými sa dorozumievame medzi sebou, keďže nevšade internet a bolo by to dosť náročné. A tu má Michal nejakú techniku. Chladnička na pivo, na alkohol. Nostalgia, keď som bol malý, tak no, akože úžasný, akože strojovňa riadna, lieta to. A čo? Akože na to, že to má 35 rokov, nevisí tu nič. Proste šlape ako oheň. Mám pocit, že spojka odíde čo chvíľu. Alkohol za volantom nie je alkohol za volantom. Čo ste? To iba môj parťak pije. Ja môžem fúkať. Všetci môžeme. Áno, zavolaj Ivana, môžeme fúknuť. Máme alkohol, to ste. Už je tam ťa streamer. Veru, bude. A čo ešte odzadu vám ho ukážem. To je riť, čo? A samozrejme, kufor nafajskaný. Hopla. Hop. Keďže mám plné ruky, musím takto. Nejaká vodička, mokrý spacák, keďže pršalo a spacák ostal von. Mokrý spacák, servitečky. Tu dolu je náhradné koleso do brutálneho terénu. Zabudám vám asi odpovedať, čak. Mal by si začať streamovať. A čo vám ja poviem? Ja mám taký nudný život. Zo mňa nič. Áno, toto presne. Tento výfuk bol zvaraný. Presne tak. A peckový je ten taxi cedulka, sa cítim jak Semir Gerkan, keď to hádžem hore. Olej drží, jak oči, voda vrie samozrejme, môžeme párky variť. A čo, stierač je úžasný, taký stierač ste ešte nevideli. Si, vám musím ukázať, jak to funguje. To držím si niečo. A môžeš otvoriť iba. Aha, otvoriť. Ale tak, to je jasné, to. Akože, ten stierač je taký bohový, že je jeden, on je jeden, počúvajte, ale akože... Tak vidíš, čo pozeraj. Aha. Proste on ešte tak vybehne hore proste, jak taká dobrá upratovačka v Tesku. Čiže na tie roky technológia je goči. Modul a motor je to dvojité V124 a motor je to 250D, čiže 2,5 diesel, 5 valec. Najskôr si klepú iba 4, potom 5 sa tak pridá do partie. 325 ľudí. Čo, 300... Začínam byť nervózny. Pre 325 ľudí som ešte nehovoril. Raz som spieval karaoke. Raz, pre 50. Koľko ste mali pre Milanku? Vtedy som mal 1,7 slabých. Nemal som veľa vypité, ale akože bol som nervózny, tak som iba tak stál. Trošku som zakýval. Take me home, country road. Tekutá strava, tak to má byť, no jasné, čo je to. Ako hovorí môj kamarát, ak si dáš jedno pivo, to máš ako dva rožky. Ak si k tomu ešte prasneš vodku, tak to máš aj s parískym šalátom. Kalórie sedia. Ako by si popísal včerajší deň, čo sme robili? Fú, akože vstali sme, boli sme úžasní a šli sme spať. Topka stromček, Wunderbaum môže ísť handry fajčiť. Ha. To je ono. Tu je motor, hraje jak svinia. Ak máte parky, pošlite parky, obcháme dnuka. Jasné, že sa to dokáže všetko vrátiť na Slovensku. Čo nás pochybujete, čet? Však to sú v top stave auta. Najlepšia myšlienka nedele. Hovorím, že neviem, či mi neodíde spojka, nejakú voľu mám na vrchu. Neboj, spojku máme so sebou. Tu nie, že je len autoservis celý. Tu je sklad autokely. Pravda. Proste viac vecí je tam. Všetko. Aj tie miesta, na ktorých zastavujeme, máme tu knižočku. Tam máme napísané miesta, na ktorých sa môžeme zastaviť, ako keby sú také rôzne dané body na mape. A akože nikto nestihne všetky, lebo niektoré idú vnútrozemím, niektoré idú pri mori. My sme išli tým prímorským, ale každé jedno miesto je šialene krásne. Buď sú to hrady, alebo
Bola jedna stará, opustená nemocnica, ale ona bola tak obrovská, že vy ste nedovideli na koniec, keď ste sa proste na to pozreli. Ona mala podľa mňa aj kokos aj kilometr, proste šialene obrovská bola nemocnica. Kokos som sa lakla. Ideme? Pome. Koľko sme ujeli dneska km? Čo ja viem, 100? Haló, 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 haló. Svetlá. Ručná. Čo sa je tvoja? Kúka, tu len sa bojím, že či sa... Aha, tu je to lietadlo. Interesting. Čet, pozrite, aké lietadlo. Uletené nálepkami. My len ukazujeme na kameru.